Počúvate iné z doucha. Komentáre, ktoré ste si nestihli prečítať. Zastavte ich, bratia. Komentár Radovana Ďuranu, ktorý vyšiel v denníku N 1. októbra 2024 pod názvom Aj obyčajný chlieb zdania trikrát. Dva dni predtým, ako parlament vládny konsolidačný balík schválil. Od mikrofónu vás pozdravuje Ina Sečíková. Konsolidačný balíček priniesol daňovú povodeň, že príde záplava nových daní, sme vedeli. Že to príde na poslednú chvíľu a bez diskusie, sme vedeli tiež. Veď už za ministrovania Petra Kažimíra sa vláda naučila, že je to tak ľahšie. Nečakali sme ale, že s povodňou príde aj roztrhnutá priehrada zlých a horších nápadov. Keď sa pred dvomi mesiacmi na svetlo sveta dostala informácia o transakčnej dani, minister financií Kamenický sa ostro ohradil, že žiadne zdaňovanie výberov z bankomatov a prevodov pre občanov nebude. Trochu sme sa upokojili, dúfajúc, že tento diabolský nástroj ostane v šuflíku. Chyba lávky. Všetky dane majú negatívne ekonomické dopady. Znamenajú zníženie produkcie služieb a tovarov. Kým DPH zaťažuje len vytvorenú hodnotu, daň z príjmov právnických osôb len vytvorený zisk, transakčná daň zdaňuje obraty. Je jedno, či sa firme darí alebo nie, túto daň platiť musí. Pre menšiu firmu s obratom 400 eur ročne to môže znamenať štvrtinový nárast daňového zaťaženia. Preto jej negatívne dopady budú silnejšie. Čím zložitejšia je výroba tovaru, čím viac medzistupňov výroby obsahuje, tým vyššia je štátom inkasovaná daň. Obyčajný chlieb bude zdanený minimálne trikrát. Nákup pšenice, nákup múky, nákup chleba. Stačí veľmi nízka sadzba na zabezpečenie vysokých výnosov. Zvýšenie sadzby dane z príjmov právnických osôb o 1% na 22% prinesie štátnej kase len tretinu toho, čo dokážu sadzby 0,4% na prevody a 0,8% na výbery hotovosti. Domyslieť negatívne dopady tejto dane nie je ťažké. Len to trvá trochu dlho. Daň výrazne viac dopadne na slovenských producentov, keďže dovozcovia zahraničných tovarov ju zaplatia len raz. Daň výrazne viac dopadne na malé, začínajúce podniky ako na veľké firmy, keďže obsahuje strop platby 10 000 eur. Daň výrazne viac dopadne na zložitejšiu výrobu s vyššou pridanou hodnotou. Daň zníži výnos z kapitálu všade tam, kde sa podnikateľom nepodarí preniesť ju v plnej miere na zákazníkov a tým pribrzdí rast súkromných investícií. Daň zvýši podiel hotovostných transakcií, zvýši podiel šedej ekonomiky, bude vytvárať motiváciu odkladať platby, čím sa spomalia kolesá ekonomického stroja. Daň zvýši ceny spotrebiteľov aj oni budú v konečnom dôsledku znášať toto bremeno. Suma sumárum, ak chcete oslabiť ekonomický rast, znevýhodniť domácich producentov, spomaliť rast miest a infláciou znížiť hodnotu úspor domácností, zavediete transakčnú daň. Je to dokonalý nástroj, ako odradiť zahraničných a domácich investorov. Sadzba sa od jej predstavenia už raz zvýšila a minister Kamenický o pár dní na to pripustil ďalšie zvyšovanie. Nová hračka politikov bude ako koláč na stole pred väčšine hladným dieťaťom. Pokušeniu zahryznúť odola málo kto. Vidíme to na živom príklade Maďarska, kde sa sadzba dane opäť zvyšovala. V kolónke nepredvídavosť daňového zaťaženia a neisté podnikateľské prostredie získa Slovensko plný počet bodov. Do toho prišlo zvýšenie sadzby dane z firemných ziskov na 24% pre firmy so zdaniteľnými príjmami nad 5 miliónov eur. Čo chce vláda dosiahnuť tým, že budeme mať najvyššiu sadzbu dane zo všetkých postkomunistických krajín? Ako by odradenie investorov nestačilo, vláda ešte prihodila zvýšenie progresívnej odvodovej dane. To je skrytá daň, ktorú platia vysoko kvalifikovaní zamestnanci vo forme odvodov bez vzniku nároku na dávku. Zvýšenie stropu odvodov na 11 násobok priemernej mzdy je to isté ako zavedenie 30-percentnej a 35-percentnej sadzby dane z príjmov fyzických osôb. Veď na čo nám budú špičkoví programátori, manažéri, lekári, keď nechceme investorov? Všakže. Jasné, konsolidácia musela prísť. Opakujeme to už celý rok. Každé 6 euro vlastných výdavkov si vláda musí požičať. V tak katastrofálnom stave verejné financie sú. Do tejto situácie ich však nepriviedla ani vysoká nezamestnanosť, tu máme najnižšiu za dekády, ani stagnujúce daňové príjmy. Tie vytrvalo rastu. Do tejto zajačej nory priviedla štátnu kasu súčasná aj predchádzajúce vlády nezodpovedným hodovaním na dlh. Sociálne balíčky predbehli naše bohatstvo, podielom výdavkov na HDP sme dobehli už aj Dánsko. Radikálne zvyšovanie daní by nemuselo byť, keby vláda zodpovedne pristúpila k škrtaniu verejných výdavkov. A to predovšetkým zavedením adresnosti v sociálnych transferoch. Neposkytovaním podpory tým, čo to nepotrebujú, sa dajú ušetriť takmer 2 miliardy eur efektívnejším vysokým školstvom, konsolidáciou regionálneho školstva či obmedzením vlakov zadarmo ďalších 300 miliónov eur. Vyššie stovky miliónov eur vláda môže ušetriť na vlastnej prevádzke a dalo by sa pokračovať. Predložený konsolidačný balík znamená zníženie deficitu, ale nie ozdravenie verejných financií. Za financovanie neefektívnych výdavkov vyššími daňami je ten najhorší možný prístup. Oslabí ekonomický rast, posilní zaostávanie slovenských miest a zniží hodnotu úspor obyvateľov.